starnúci Jano Bajdík z dediny pod Oravskou Bielou skalou raz išiel Krymskou dolinou. Ani sa mu neprisnilo, s kým sa práve v ten deň stretne na chodníku. Tak sa mu zdalo, že v šírom okolí nie je to ani človečíka. A tu predsa. Dovolte mi, aby som vás všetkých srdečne privítal na dnešnom stretnutí, ktoré sa koná pri príležitosti mesiaca úcty k starším. Som rád, že sa tu dnes stretávame v takej milej a priateľskej atmosfére, ktorá je dôkazom toho, že si vážime všetkých, to, čo ste vykonali pre svoje rodiny, pre obec, pre svoje okolie. Ste pútnikmi nádeje.